Dve hodiny západne od Viedne leží dedinka Spielberg, v ktorej je situovaný okruh Red Bull Ring. Ten bude dejiskom prvého fanranu na lige Virtual Racing Nation. Piloti si vyskúšajú monoposty Formuly 2. Dámy a páni, vítajte v Rakúsku. Trať meria 4318 metrov a má 10 zákrut, 7 z nich je ľavotočivých a iba 3 pravotočivé. Okruh je vsadený do štajerských lesov a je charakteristický aj svojimi prevýšeniami. Stúpanie do zákruty Remus má až 17,5% sklon. Aj napriek trom rovinkám si nastavenie auta vyžaduje vyšší aerodynamický prítlak. Prvá zákruta nesie od roku 2019 meno Nikyho Laudu. Predposledná je pomenovaná po Jochenovi Rindovi, ktorý takisto jazdil pod rakúskou vlajkou, aj keď mal nemecké občianstvo. Rakúskym národným symbolom je alpská chránená rastlina Edelweiss, alebo ak chcete plesnivec. Krajina je rodiskom množstva slávnych hudobných skladateľov, tými najznámejšími sú Wolfgang Amadeus Mozart a Johann Strauss. Rakúsko malo v histórii Formuly 1 16 pilotov, tým posledným zostáva Christian Kling, ktorý sa v roku 2010 trikrát zviezol s monopostom HRT. Predtým pôsobil v rokoch 2004 až 2006 v Jaguare a v Red Bulle. O ukázanie jedného meraného kola sa tentoraz postará Tomáš Nygren v aute Yukiho Tsunodu.